že ako vyzerá mobilný telefón znútra. Toto je Emporia, špeciálne určený pre starších ľudí aj v Lade. Tak toto urobíme. Takže krásne takto už dáme mimo. Takže tu je. No toto bude jedinečný záver. Majte kamery pripravené. Ešte si ju nabrús. Výborne. Ty si petržalské dieťa. Radšej, ako som povedal, toto je na vlastné nebezpečie, priatelia, takže je tam ten lán a podobné veci. To môže hoci kde dopadnúť. Je to na vaše nebezpečie, že ste tu. Poď na to. To bol môj peň. Stále telefonostal. Kreštečky sa daria, ale musíš trafiť na ne. Nie dobre. Ja som späť. No, slúbil som, že uvidíte telefón.